Kysum ja. OK, pekný deň všetkým, ktorí to pozeráte. Toto je video z takej série, že sa rozprávame o sebaskúsenosti psychoterapeutov, či už vo výcviku alebo po výcviku. A máme tu opäť vzácného hostia a už tretíkrát rozprávali sme sa kedysi o najmocne zameranej terapii aj pri traume. Tak teraz si tu tretíkrát, Láco, tak Láco, vítaj. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. A kto chcete, tak si ho vygooglite, určite biografia je dlhá. Keby si to na jeden nádych mal povedať, čo ťa definuje pre tých, ktorí ťa nepoznajú? To je komplikované. Som ja viem. Len nejaký kontext. Som profesor v poradenskej psychológii na univerzite, ktorá sa volá Trinity College Dublin. A teda som psychoterapeut, aj praktizujúci psychoterapeut, ale viac sa identifikujem ako výskumník v oblasti psychoterapie. Tak asi My tak. máme tu často výskumníkom alebo výskumníčky. Možno by to stálo za taký ako keby, let's think about it. Napadajú ma kolegovia v Brne napríklad, kde je reálne aj centrum výskumu napríklad. Hej, hej, hej. Dobre, dobre, že si pripomenul, že vlastne psychoterapia má aj výskum, nie je to len praktická disciplína. Ale dneska teda budeme hovoriť o seba skúsenosti. Aké ty máš osobné skúsenosti so seba skúsenosťou ako psychoterapeut? Akože moje... Či to bolo strašné niečo, že si to musel podstúpiť, lebo musíš, alebo ťa to aj Ja ťahlo? som bol v tréningu, v tom pôvodnom tréningu veľmi mladý, hej, čiže tam to som... Ja som bol taký, že ma to všetko strašne zaujímalo. Hej, tak ako teba doteraz ešte. Áno, áno. Stále ma to baví a zaujíma. Čiže to, že jednak ja som ten pôvodný výcvik, prvý taký veľký psychoterapeutický výcvik bol rogeriansky, ktorý som robil. A tam sú stovky hodín, hej, a seba skúsenosti v skupine, hej, v nedirektívnej skupine. A v tom čase ešte Vlado Hlavenka bol aktívny v Bratislave a dokonca tam boli mnohé encounter skupiny, ktoré on spoluorganizoval s rakúskymi študentmi, ale boli pozvánky ísť na encounter skupiny do Rakúska. Som teda bol, tiež bol aj tam, že on toto sprostredkoval. A tie s rakúskymi študentmi boli relatívne bežné, tak akože cross-cultural encounter groups. Čiže to bolo strašne zaujímavé všetko a to bolo v tej skupinovej podobe. No a individuálnej podobe súčasťou výcviku boli aj predpisy na tú individuálnu terapiu a tam som mal dve skúsenosti. Jednu som mal na Slovensku v individuálnej rogerianskej terapii a potom som mal psychodynamicky túto v Írsku. Ale to v Írsku som mal v kontexte toho, že tu boli nejaké požiadavky ešte na konkrétnu členstvo v sekcii poradenskej psychológie, tam boli vyššie hodiny požiadavka alebo tak som ešte mal zážitok robiť, ak tu, teda bol to psychoanalytický terapeut, ale tá terapia bola psychodynamická, nebola psychoanalytická. Tak to bolo, čo sa týka individuálnej, ale čo sa týka tej skupinovej, keby som rátal tie hodiny, kedy som bol akože nie facilitátor, ale účastník, tak to je 600 hodín minimálne, keď nie viac skupinového zážitku. Môžem sa dotknúť, že poradenská psychológia a ty si vlastne, ak si chcel byť členom niečoho, tak si musel mať seba skúsenosť? Áno, áno. To je nezvyčajné, lebo na Slovensku poradenskí psychológovia jednak nemajú žiaden poriadny postgraduál, sa mi zdá, ale teda nemajú ani povinnosť byť v nejakej seba skúsenosti alebo odporúčania. Akože poradenská psychológia, nechcem zabiehať do toho, lebo to Dobre, nie dobre. je téma, ale poradenská psychológia, to je taká anomália, že ju máme na Slovensku, lebo zvyčajne v kontinentálnej Európe je iba v krajinách, ktoré boli pôvodne nejako súvisiace s Britániou, teda britské kolónie, alebo že tam nejaký vplyv Británie bol v tých krajinách. Chvíľku som robil evaluáciu
vzdelania ľudí, čo prichádzajú do Írska z iných krajín. Hej, a keď chcú si dať uznať poradenskú psychológiu, tak okrem Slovenska v Európskej únii je to už iba Cyprus, Malta, čo boli britské kolónie v minulosti. Británia, keď bola ešte v EU, a Írsko malo poradenskú psychológiu. Väčšina kontinentálnej Európy má len psychológiu a keď majú špecializáciu, asi 13 krajín alebo 12 malo klinickú psychológiu a potom asi 5 krajín malo poradenskú. Ale inak tá poradenská je viac menej. Ona teda v Írsku, kde som ja, tak klinická a poradenská psychológia sa prekrývajú na 98% alebo tak. A poradenskí psychológovia robia v zdravotníctve a vo všetkých oblastiach robia klinickí psychológovia. Čiže tá írska poradenská psychológia je trošku iná jak slovenská poradenská psychológia. To som chcel povedať. A Čiže odtiaľ ide aj tá povinnosť vlastne mať viac hodín seba skúsenosť. No, to je ešte ďalšia vec, lebo klinická psychológia v Írsku to nemá ako požiadavku, ale poradenská to má, hej? A to má v Británii tú požiadavku counseling psychology a clinical psychology to nemá ako requirement. A rozdiel je ešte v tom, že zatiaľ, čo na Slovensku je psychoterapeut ako keby certifikovaná pracovná činnosť navyše k špecializácii, tak v Írsku a v Británii poradenský psychológ alebo klinický psychológ je plne vzdelaný vykonávať psychoterapiu, čiže už nemá navyše psychoterapeutické vzdelávanie. To už je súčasťou toho, tej jakéby špecializácie, ale tá špecializácia sa robí v podobe doktorského programu, takého, ktorý ja vediem. Jasné. Čiže je to vlastne na vysokých školách. Na vysokých školách, tak aj u nás to robí SZU teraz, alebo Komenského robí v klinickej, ale tuto je to, ešte sa robí to v podobe doktorátu, teda že dostane doktorát v tom. Nechcem už odbáčať veľmi k tomu, ale counseling sa akože poradenská je teda hlavne v tých anglosaských krajinách, nie výlučne, ale Južná Afrika, Austrália, Kanada, Spojené štáty americké. Tam je counseling psychology, poradenská psychológia má ten profil a veľmi sa prelína teda s tým, jak je u nás konceptualizovaná psychoterapia. Psychoterapia, OK. Ja len, že keby ľudia naozaj chceli viacej niečo o poradenskej psychológii, tak nakoniec máš kapitolu u Hanky Smitkovej v učebnici poradenská psychológia, kapitoly z poradenskej psychológie, teda ak vyjde nejaké... To mám, teraz sa robí druhá edícia tej knižky, ale tam myslím, že už neprispievam, ale v tej prvej je tam nejaká kapitola o nejakom medzinárodnom kontexte poradenskej psychológie a tam práve toto je... Rozoberáš. Hej, hej, presne tak. Okay, dá sa dohľadať. No poďme späť tej seba skúsenosti a keď teda by si mal byť viac osobnejší, alebo povedal si tie počty hodín aj formy, bolo to pre teba osobne dôležité, kým prejdeme k tým globálnejším témam? Alebo čo tebe to dalo? Osobnejšie akože... Nemusíš vynášať zo svojej terapie, ale rozmýšľam, že aký zmysel ti to osobne prinieslo, tá skúsenosť. V prvom rade rozumieš, že tam je určite veľa rovín. V tej skupinovej podobe to bol, myslím si, že zážitok, závisí to od toho, či si momentálne v distrese, keď máš ten zážitok a či to je nejakou súčasťou toho, že tá psychoterapia ti pomáha sa jaký by to skutočná pomoc sa dostať z niečo, čo je ťažké alebo bolestivé, hej. A nepamätám si úplne ten timing, ale v tej individuálnej terapii sa to určite dialo, hej, lebo veci sa dejú v tvojom živote, ktoré sú niečím akože bolestivé, rozrušujúce. A to si pamätám, bez toho, aby som chodil do detailov nejak toho, že som využil to skutočne aj ako skutočnú podporu alebo liečivú silu v tom zmysle, že keď niečo je ťažké, čo sa práve deje v mojom živote alebo čo sa dialo, takže to bola opora. Nepamätám si z časového rámca, že som sa mi niečo také dialo práve v živote, že som v čase, keď som mal skupinový zážitok, že to bola jakoby vítaná pomoc s niečím, čo som sa vysporiadaval v živote. To si nepamätám, že by som mal nejaké ťažšie obdobie, ale určite tak. Skôr tá zvedavosť som pochopil. Presne tak. Tam to bolo skôr o učení. Tam to bolo skôr o učení, aj keď je to osobné.
Samozrejme, v tých nedirektívnych skupinách ťa veci zrania, alebo sa veci, že sa identifikuješ či už s bolesťou, alebo hnevom, alebo iných. On their behalf, vieš, to neviem, jak sa to po slovensky, vieš, že obhajuješ niekoho, alebo podporíš ty, alebo sa cítiš dotknutý tým. Čiže v tomto zmysle to bolo veľmi, veľmi zážitkové a veľa učenia v tom, hej, že čo sa deje v skupinách a Prečo určite to v tebe oslovuje, to, čo to oslovuje, čo to rezonuje? je, že to nebolo prázdne, to boli tak živé skupiny, akože ľudia, čo majú zážitok z nedirektívnych skupín, vedia, aké sú plné tie skupiny, hej, že sa tam veľa deje a v tomto bolo veľa učenia, ale nespomínam si, že som ako by to veľmi využíval ako podporu, aj keď určite sa muselo niečo také diať počas toho obdobia, ale z tej individuálnej si to pamätám, že to bolo aj skutočne, že to bola dobrý timing, že som to aj potreboval, keď som mal dostupnú tú individuálnu terapiu. A v tej skupinovej to skôr bolo obohacujúci zážitok a podpora druhých, dotknutie sa toho, keď Rogers hovorí, že čo je najintimnejšie, najuniverzálnejšie, hej? Že keď sa ľudia podelia o niečo, čo je bolestivé, tak aj keď možno, že nie som teraz ja v takom distrese, tak sa viem k tomu stiahnuť, že to mám podobne, alebo mal som to podobne, alebo môžem to mať podobne, hej? Aj to, čo ich bolí. A v tomto to bolo, volá sa to vicarious learning, ako keby také nepriame, alebo sprostredkované, hej, prežívanie tiež s druhými a podobne. Čiže to sa Tam dialo. spolu cítim. Áno, áno. Rozumiem. A aký zmysel, a ak vôbec nejaký zmysel ti dáva seba skúsenosť psychoterapie, lebo rozprávam sa teda s rôznymi kolegami, z rôznych prístupov. Je veľmi zaujímavá táto séria pre mňa preto, lebo každý ten prístup vôbec inak charakterizuje alebo konceptualizuje seba skúsenosť. Úplne inak o tom rozprávajú psychodynamickí terapeuti, úplne terapeutky, úplne inak o tom rozprávajú systémici. Takže aký význam to môže mať? A si spomenul, že seba skúsenosť skupine a individuálna, možno máš aj nejaké iné konceptualizácia toho, čo tá seba skúsenosť je, konceptualizácia, ale aký zmysel to môže mať, ak teda nad tým rozmýšľaš? Akože moja úplne najčerstvejšia skúsenosť bola, ty vieš, že sa venujem tej terapii zamerané na emócie a tam síce tie tréningy sú krátke, ale máš v nich tiež si v roli klienta počas nich, teda to sa deje aj v iných terapiách, ako keby cvičné krátke sedenia v rámci tréningu a tie sú najčerstvejšie teraz pre mňa, aj pretože robím tie tréningy často a osobná skúsenosť v nich je dôležitou súčasťou toho vzdelávania. A tam ten zážitok toho, že ty treba môžeš učiť, že niečo evokuje emócie a niečo sa naučíš ako terapeut, neviem, imaginatívny dialog a tón hlasu, alebo jak človek dýchá, alebo je na pokraji slz, a jak podporiť treba ten proces. A iné si to zažiť znútra ako klient. Ľudia často si nevedia predstaviť napríklad jednoduchá vec, hej, že treba si len predstaviť si pred sebou dôležitú osobu v tvojom živote a treba z niekoho si stratila a povieš terapeutu, že chýba mi, hej. Že tam, a neviem, môj otec mi chýba, alebo povieš, môj partnerka, alebo tak, ale dajme to, môj otec mi chýba. Povieš to terapeutovi. A terapeut sa ťa spýta, že what happens inside? And can you picture him there? A môžeš si ho predstaviť tam, čo sa deje vo vnútri? A ja poviem jenom, že chýba mi. Môžeš mu to povedať? Vyjadriť to zvyšuje arousal. A kým si to ľudia nezažijú, že to priame vyjadrenie zvyšuje dostupnosť tých emócií a že ten emocionálny zážitok sa rozbalí. Kým si to nevyskúšajú, tak to môžeš im ukázať na videu,
že toto, keď robíte, tak zvyšuje pravdepodobnosť, že klientov aj teda posudzovacími škálami posudzovaný arousal, neviem, jak sa povie arousal po slovensku, Nabudenie. nabudenie, alebo Taká excitácia. Hej, veľkosť emócií, alebo ja neviem, hej, že stúpne, keď požiadate priamo vyjadriť aj v imaginácii imaginovaného sve, tak keď si to znútra nezažiješ, tak to pozeráš na to a učíš sa to relatívne prázdne, lebo nemáš ten zážitok experienciálny na sebe, že to tak funguje naozaj. Podobne, hej, ľudia majú problém vyjadriť hnev. My robíme veľa s vyjadrovaním hnevu, ktorý je nejaký ochranný alebo dáva hranice. A ľudia pozerajú, keď majú iný tréning, hej, pôvodný tréning psychodynamický alebo nejaký, pozerajú rogeriansky, dajme to, pozerajú pásku a vidia, že ten terapeut treba spovie, povedzte mu to ešte raz, povedzte mu to ešte raz. Alebo dajte si nohy na zem a narovnajte sa, povedzte mu to. Vieš, že ľudia sa vzdelávajú a hovorí, že no, že ten terapeut veľmi koučuje toho, hej, a on chce pochoriť hnev nejaký. Keď si to zažijú ako klienti, tak zistia, že keď je to v tej zóne nejakého toho proximálneho vývinu, tak najbližšieho možného vývinu, alebo tak, áno, vygodský, hej. že keď to ten terapeut hovorí v tom kontexte, že to vôbec nepôsobí rušivo ani umelo a normálne majú ten zážitok, ako treba z ten hnev môžu, sorry, v angličtine hovorím inak. Nič, žiješ tam, kde sa hovorí anglicky. Hej. Precítiť alebo inhibitate, vieš, aký by ho môžu sa obývať. Hej, začnú ho obnívať. Alebo aj taká jednoduchá vec, že terapeut niečo pomenuje a že ti to dáva povolenie to pomenovať už. A podobné veci, že to učíme a zároveň sa to veľa robí experienciálne a ja vidím ten efekt, jednak som ho zažil na sebe, čo to mne urobilo, teda, že som si to ohmatal zvnútra, hej, dovoliť sa osamelosti, dovoliť si vyjadriť stratu, dovoliť, a jak to prinesie emócie, slzy, alebo jak pomenovať, alebo jak teda dať hranicu a jednoznačne dať tú hranicu. Som si to zažil, teraz keď to učím, ja vidím ten efekt, že ľudia sa pýtajú alebo komentujú, vidia video, lebo my používame veľa videonahrávok a polka z toho odpadne na druhý deň tréningu, keď už boli v roli klienta. Už neriešia. Už nie sú tie otázky. Už milión z tých vecí. Už chápu. Že ten terapeut, no proste ten terapeut je príliš aktívny, ale si neuvedomia, že keď to je v tej zóne toho vývinu, takže si to ten klient vôbec nevšimne. Pretože ty si vo vlastnom procese, treba v tom dialogu s prázdnou stoličkou a podobne. Takže aktivitu terapeuta, kým nevidíš na videu, ani nevieš o tom, aký bol alebo nebol aktívny. A hlavne, keď ten terapeut je skutočne attuned, zase ma nenapadá, vyladený, to, kde máš byť, vieš, ani nie príliš ďaleko, akože, že vie asesovať, vie posúdiť, že kde sú tvoje procesy a že čo je blízko toho, kde si a navrhne niečo, tak keď ten návrh je blízko toho, kde ty si, tak ani to nepočuje. Tak je to prirodzené. Hej, nie je to rušivý návrh, hej, je to niečo, čo ti umožňuje veľmi rýchle to vyhodnotiť, že áno alebo nie. A ten terapeut sa v kuse prispôsobuje tomu, že či si to použil alebo nie. A keď robíš ten proces, tak tá aktivita toho terapeuta práve že je optimálna. A keď to nemáš ten zážitok znútra, tak ťa ťažko presvedčím, že je optimálna. Jasné, môžeme ukazovať video, ale až na ten druhý deň to naozaj uchopím alebo prežijem cez seba, cez tú skúsenosť a tým pádom budem lepšie rozumieť aj tomu, čo môže v tom zažívať ten druhý človek. Áno, a toto je teraz, lebo tomu sa venujem posledné roky a to sú aj moje posledné zážitky, hej, z tých tréningov ako na sebe, sa učiť tú terapiu zameranú na emócie. Alebo robíš párovú terapiu. To je zaujímavé, že ako sa robí párová terapia, keď tam nemáš partnera. Tak sa robí to, že musíš reflektovať vlastný problémový cyklus interakcie a potom dáš skript alebo scenár nejakému spoluúčastníkovi více. Spoluúčastníkovi, hej. Ale ty dáš scenár hrať tvojho partnera. Partnerku, rozumieš, že ty si v tom naozaj. To znamená, Áno, ty si za teba.
Jednak musíš poznať svoju interakciu a jednak reaguješ na vec, lebo oni prehrávajú niekoho. A aj to je veľmi zaujímavé. To je veľmi zaujímavé, keď to začne byť skutočné. Vieš, že niekto iba hrá. A keď máš ten hľad dobrý, že vieš si zmapovať vlastný problematický cyklus interakcie, tak aj keď niekoho len inštruuješ, kto není tvoj v realite partner, tak to proste začne naberať tú dynamiku relatívne rýchlo. A proste tiež silu toho spoznať, zmapovať cyklus problematický v páre a keď sa dotkneš nejakých vulnerabilných miest v interakcii, že to sa aktivuje ako keby, kým si to nezažiješ v tej pozícii znútra, neoceníš úplne silu tej intervencie. Aj v tej páre, aj v tej párovej interakcii, v tej, či už v tom negatívnom, alebo v tom ako keby zraniteľno, v tej zraniteľnosti, v tom negatívnom cykle, alebo v tej zraniteľnosti. Zaujímavé. Čiže hovoríme vlastne už teraz aj o istom type takej sebaskúsenostnej práce, ktorá nie je cez nejaké rolové cvičenia, ale cez v skupine, v krátkej, intenzívnej terapeutickej práci s osobnými témami, čiže alebo v nejakej podskupinke malej. Tak to chápem. Hej, akože v tom modele tej terapie zameranej emócie tam zvyčajne, akože má to dĺžku celého stretnutia 45 minút, 50, keď pracuješ na sebe, ale tak možno pracuješ raz za 4 dní. Že máš ten zážitok a je tam nejaký kontext, že na čom pracuješ, hej, treba nejakom zranení, tak ste nejakej signifikantnej osoby z tvojho života a podobne. Čiže nie je to otvorená terapia, je to trošku jakoby fokusované, na čo sa to zameriava, ale tam už si potom zažiješ ten proces, ako je to normálny proces, že si ako klient, samozrejme, že to rotuje, sú tam terapeuti, pozorovateľi a potom to rotuje a tak ďalej, ale je to výraz, veľmi dôležitá súčasť výcviku, dokonca taká, že rozumieš, pretože ten kontext je taký, že ľudia môžu prísť na tréning v rôznom rozpoložení, tak není tam povinnosť, že musia byť v roli klienta, alebo niekomu sa niečo deje v živote. A nemusí to byť dostatočne jakýby ohraničený a bezpečný priestor, hej, s cudzími ľuďmi tam. Ale globálne, pretože sú ľudia terapeuti, ktorí tam chodia a vedia posúdiť, kde sú sami v živote a že čo je OK pre nich priniesť, alebo nie na tréning, keď sa im niečo veľmi dôležité deje v živote. Sú v riadnej terapii alebo čo. Takže sú tam nejaké také hranice, ale globálne tam platí to, že ľudia si to zažijú. A keď si zažijú, tak to učenie proste napreduje dramaticky rýchlejšie. Lebo to už nie sú hypotetické otázky, to sú informované otázky. Informované to seba skúsenosťou. Presne tak. Tam je to tam to je veľmi bezprostredné, lebo to okamžite sa integruje do toho procesu vzdelávania. Hneď. Rozumiem. Čiže je to dôležité nielen pre nejakú technológiu učenia, ale aj preto, že to porozumenie cez vlastné nejaké zážitky je potom intenzívnejšie. Je aj stimuluje to učenie, stimuluje otázky, stimuluje zvedavosť, hej, že čo? Okamžite stimuluje zvedavosť a pomáha integrovať to, jasné, čo učíš. Jasné. Takže dôležitá časť je asi aj ten význam nie je len o nejakej vlastnej liečbe, ako si hovoril, alebo identifikácii v tom spolucítení, alebo o nejakej priestore pre tú vlastnú, ale vlastnú terapiu, vlastné ako ošetrenie, ale teda v tomto v vašom prístupe ešte aj špecificky význam na zážitková časť učenia. Určite. Jasné. Keď sme sa rozprávali, že sa o tomto rozhovore budeme rozprávať, tak si prišiel s takými provokatívnymi myšlienkami a aj tým, že si výskumník, tak ťa tam chcem mu tak priviesť. No, ako to je? Ako keby je to nutné, je to dôležité mať tú seba skúsenosť vo vzdelávaní alebo aj po vzdelávaní v psychoterapii? Čo si vôbec o tom myslíš? No, akože myslím si, že to je skôr
Akože poprvé je to strašne komplexné, hej, ale ja rozumiem, že kontext tvojho vzdelávania bol, alebo vzdelávanie, kontext tvojho podcastu alebo videí je tiež, že do aké míry to je nevyhnutná súčasť vzdelávania, hej, sebaskúsenostná časť alebo terapia osobná. Myslím si, že tá téma je komplexná, pretože som bol s kolegyňami zo Slovenska, tak som mal tú diskusiu trošku a aj som im nejaké podklady k tomu pripravil len tak narýchlo, čo som narýchlo dohľadal. Tak a som si to trošku jakýby občerstvil, ale teda zhruba som si to všetko pamätal, jak to je. Je to komplexné z hľadiska toho, že ako sa na to pozrieš. Veľa z toho je tradícia, hej, lebo tradične psychoanalýza vychádzala z toho, že veľká časť tréningu je vlastne poznať a vyriešiť vlastné vnútorné konflikty nejaké. A myslím si, že toto je do veľkej miery taký mýtus, pretože není definitívna analýza, hej, like final analysis, akože to bol cieľ takmer, hej, že mať, že už si vyliečený, alebo tak, že už nemáš Už zranenie. nebudem neurotický, Hej, nemáš už žiadne vulnerability, žiadne zraniteľnosti. Ja to proste hej. tak nefunguje. Hej? To sme všetci zraniteľní. Pokiaľ sme ľudia, tak sme všetci zraniteľní. Teraz som čítal, nie teraz, už pár rokov dozadu, to je odbočka zase, ale v Dunedin, to je na Novom Zelande, je taká komunitná štúdia, už 30 rokov sledujú 1000 ľudí, myslím, že začali pár mesiacov po narodení, v 3. mesiaci alebo tak. Pokiaľ sa nemýlim, 85% ľudí z tej vzorky, z toho výberu 1000 ľudí, zhruba 1000 sledujú 33 rokov, 85% ľudí malo v nejakom období splňalo kritéria pre nejakú klinickú diagnózu z oblasti duševného zdravia. Záver tých ľudí bol, že všetci, ak žiješ dostatočne dlho, tak je to normatívna, tak jak všetci chytíme chrípku alebo COVID, tak nikto. Či majú ľudia, môžeš mať problém adjustácie, môžeš mať Jasne. Úzkosť alebo závislosti, čokoľvek závislosť, príde. môžeš mať komplikovanú stratu, hej, Jasne. komplikované smutenie, môžeš mať teda vážnejšie poruchy, všetky na úrovni tej neurodiverzity tiež, hej, rôzne formy, aj až po vážnejšie ochorenia, ale ktoré možno majú nižšiu prevalenciu, ale globálne sa to týka všetkých, že sme zraniteľní. To nie, že alebo porucha, posttraumatická stresová porucha, to je otázka úrovne toho stresora, hej, tej traumy tiež, hej, že aký dopad to má. My nie sme supermani, alebo superwoman, alebo neviem, aké sú tí superhero. No to je odbočka. Že to je taký mýtus, že terapeut sa vyliečia teda, aj bola to tradícia a myslím si, že tie psychodynamické tradície, pretože to bola, kde psychoterapia začala psychoanalýzou, takže vlastne to pretrvávalo a veľa z tých modelov, prečo je to súčasť vzdelávania, jednoducho rešpektuje tú tradíciu. Pozeral som si tie dáta teraz len v kontexte teda tých, akože v niektorých krajinách psychoterapiu vykonávajú klinickí psychológovia alebo poradenskí psychológovia a to je ten tréning klinický a poradenský už zahŕňa psychoterapiu. A nemusia mať povinnosť terapie na sebe. Ale ak je ich ten model psychodynamický toho tréningového programu, tak to sú pozrieť nejaké americké dáta, tak skoro 100% to má, hej. Ak sú ale treba z KBT, kde tradícia nedávala na toto dopad, tak tá požiadavka není a není bežná. Hej. Akože je relatívne vysoká aj tam, závisí to ale od kontextu regulácie, ako vyzerá vzdelávanie, je to povinná súčasť alebo nie je. Ale ak to nie je povinná súčasť, tak tie čísla sú nižšie. Nie každý má zážitok terapie na sebe. Empirické dáta o tom, že či terapeuti, ktorí mali zážitok na sebe vo forme osobnej terapie, že či majú lepší efekt ako terapeuti, tak empirické dáta to nepotvrdzujú, ale tých dát tých štúdií je relatívne málo, lebo to je komplikované, ako môžeš
Pretože ty máš veľa vecí, ktoré prispievajú k tomu, aby si bol kompetentný a aby to malo nejaký dopad. Nie. Ja. Čiže je ťažké izolovať jednu. Hej. Ja. No, ja máš zážitok na sebe síce, ale inak si úplne nekompetentný, tak Hej. zážitok to nebude stačiť, hej, že nič sa Hej. nenaučil, len si bol v terapii. Že to je komplikované skúmať, ale globálne my nemáme, že to je ten rozhodujúci element to poznanie, na základe čoho by si bol efektívnejší terapeut. Ale čo sa týka poznatkov toho, či terapeuti osobne považujú dôležitú osobnú terapiu pre svoju prácu alebo pre svoje vzdelávanie, tak tam je vysoké jakéby hodnotenie toho, hej, že ako si to vážia terapeuti. Ale zase to závisí od toho, aký je ich tým primárny model. Čím viac psychodynamický, tým viac si to budú vážiť, lebo aj tá tradícia to zafarbuje, hej, že čo sa cení v tej terapii. Keď KBT, vieš, historicky dávala dôraz na nejaký manualizovaný postup, kde ten spôsob delivery, teda spôsob toho, ako je ten manualizovaný postup realizovaný, bol menej dôležitý aj z hľadiska vzťahu terapeutického, tak potom viac sa dáva na tie inštrukcie, hej, ale ktoré, vieš, sú rôzne. Áno, tie guideliny potom pomáhajú vlastne robiť niečo Ale didaktické. sú aj workbooky, ktoré klienti robia, alebo ja som Jasné, robím jasné. online terapeutické intervencie, ktoré vlastne ten obsah drží pre klienta ten terapeutický akýby proces. Rozumiem. Ten terapeutický efekt je daný tými konkrétnymi postupmi alebo sprostredkovávaný. A v tomto zmysle, keď si zoberieme, že nejaká terapia podložená dôkazmi, psychoterapia, že tam dominuje KBT a dominuje z celosvetového hľadiska, nemyslím na Slovensku, z celosvetového hľadiska, tak je aj samozrejme akože legitímna otázka, je to nevyhnutné alebo není to nevyhnutné. Hej, lebo to závisí aj od toho modelu a tie modely pre mnohé prezentácie, s čím klienti chodia do terapie, tak sú KBT založené, ani panická porucha, alebo čo Jasné. pracuje, alebo Izolované fóbie. jednoduché fóbie a podobne, tak tam zohráva, že do akej miery to je dôležité, hej, že ten terapeut mal ten zážitok. Trošku odbočím, ale tuto som mal kolegu, ktorý na mojej univerzite, ktorý práve skúmal v kontexte KBT sebaskúsenostné program, ktorý je súčasťou teraz toho, tu je to magisterský program v KBT v terapii a v rámci toho vytvoril sebaskúsenostný program, ktorý má ciele podobné, ako ja som opísal v tom EFT, skúsiť si to na sebe v zmysle zlepšiť zručnosti, hej, to znamená teda kognitívnu reštrukturáciu Ano. alebo expozíciu a podobne. Čiže je to ako keby variant terapie na sebe, ale volajú to sebaskúsenostný program, nie terapia. A sú Ano. ľudia, Bennett Levy je, myslím, autor v kontexte KBT, ktorý sa tomu hlavne venuje a myslím, že aj nejaký manuál je k tomu pre KBT terapeutov v tréningu, že ako zažiť nás niektoré z technik, ktoré využívajú s cieľom, aby ich vedeli používať informovanie, že majú aj tú skúsenosť Jasne. inside out. Jasne. Keby. To To, čo isté, čo si rozprával z kontextu. EFT, presne to Jasne. isté, Jasne. aby si zažili. Ja myslím, že dokonca aj náš akože vzdelávanie, alebo či už KBT, alebo ja neviem, v niektorých tých systemických prístupoch, systémových je veľmi podobné, že ti to vlastne umožňuje práve toto no, cez nejaký sebaskúsenostný program, tréningovým spôsobom vlastne spoznávať, aké to je byť klientom. Čiže tak, ešte čo ma k tomu napadá, je to, že niektoré výskumy ukazujú na to, že je to zdrojom pre terapeutov, tak ako je supervízia. Supervízia je považovaná ako keby, myslím si, že vrátanie, akože dobrú prax, hej, neviem, ako je to na Slovensku, či to je vyžadované, ale tuto je to aj ako keby
predpoklad musí, že musíš mať supervíziu, hej, keď pracuješ, neviem, či to je aj, predpokladám, že aj na Slovensku je to. Poďme ďalej. Takže tu je to požiadavka, akože Vo toho. výcviku určite. U nás v A to psychoterapii vo polovicu. výcviku a v niektorých niečo je dané legislatívou. Je to také rôznorodé, ale minimálne etický štandard je, že aj absolvovaný psychoterapeut so vzdelaním je ďalej v supervízii. Tak by, a toto je považované za dobrú prax a to je aj dobrá prax, takisto jak máte profesionálne poistenie, hej, je dobrá prax, pretože nikdy nevieš, čo sa ti stane v tvojej práci a to znamená, že máš supervízor a to znamená, že aj dokladuješ verejnosti, hej, že sa venuješ profesionálne tej práci a Jasne. že nechceš, aby si niečo prehliadol alebo podobne, rozumieš? Že aj na to slúži tá supervízia, ale čo som tým chcel povedať, že aj v kontexte osobnej terapie, že tak ako mnohí terapeuti, zase to môže byť ovplyvnené aj ich terapeutickou orientáciou alebo dominantnou, lebo v mnohých krajinách není jedna terapeutická orientácia, ale je to väčšinou integratívno-eklektický sú terapeuti s tým, že niektorí prístup majú viac bližší ako iní. Hej? Ale len to chcem povedať, že môže to byť zafarbené tým, čo je ich dominantná teoretická orientácia, ale osobná terapia je uvádzaná ako dôležitý zdroj, podobne ako supervízia, pretože je to vnímané ako vyjadrením takejto starostlivosti o seba, že máš tú kapacitu pracovať s ľuďmi a tým pádom, že je to nejaká forma podpory, osobitnej podpory. Nehovorím, že musíš byť v terapii, ale že sú ľudia viac si vedomí, že môžu siahnuť po podporu. V našom tréningu napríklad my sme momentálne sme akreditovaní psychologickou spoločnosťou Írska pre poradenskú psychológiu. Tam je požiadavka 60 hodín individuálnej a 40 hodín skupinovej terapie, myslím, v našom kontexte. Ale my, keď študenti, že sa niečo deje, či už na praxi, kde oni pracujú s klientmi, alebo niečo v ich osobnom živote, vždycky nielen to, že je to povinná tá terapia, ale je to súčasťou jakéby tutoringu, tutorstva, ktoré poskytujeme, že im odporúča na využiť osobnú terapiu. Na to, aby sa venovali tomu, čo práve sa stalo, hej? Jasne. Či niečo Lebo ich to napríklad môže rozrušiť, alebo preťažovať, alebo na spúšťať. Ale je to legitímny zdroj a my teda, samozrejme, že miesto tej osobnej terapie je aj také, ako sme povedali, aby sa učili byť v tej role, aby si zažili niektoré tie metódy, aký majú dopad, keď sú v klientkynej roli a že to informuje ich ako terapeuta, ale chceme to, aby to bol aj zdroj pre nich, pretože ako zdroj podpory. Pretože ten tréning je veľmi komplexný. Hej, my dostaneme študentov a oni majú, sú 3-4 dní na praxi v týždni a 1-2 dní v škole. Hej, takto chodia na praxi, začnú, všetci majú povinné vlastne jaký by kontext psychiatrický pre dospelých, psychiatrický pre deti a tak ďalej, adolescentov. To znamená, že oni môžu odrazu mať veľmi ťažké alebo vážne prípady a majú ich niekoľko, majú 7-8 klientov takýchto a práca je náročná, majú super dvakrát Jasne. týždni a všetko to je náročné, sú súčasťou multidisciplinárnych tímov, kde musia s ekvivalentom u nás primára debatovať o ich klientoch a klienti môžu byť suicidálni a podobne. Že veľa stresov a teda popri tom musia vedieť robiť v škole kazuistiky alebo podobné veci, ktoré sa im deje v osobnom živote. Náročné štúdium. Takže tá osobná terapia Healthcare, je podpora, že keď sa nejaké krízy objavia a krízy sa objavujú v takomto type intenzívneho tréningu. Medzi riadkami alebo aj tak priamo si podľa mňa spomenul jednu podľa mňa zaujímavú vec, že vlastne to tak ako deklarujeme, že máme supervíziu, ak deklarujeme to, že máme schopnosť starať sa o seba, napríklad aj formou nejakej osobnej podpory u kolegov alebo nejakými inými podobami skupinovými, tak vlastne je to aj akýsi etický apel, že vlastne tá práca je osobná, tak to vlastne deklarujeme verejnosti alebo aj tým našim pacientom, klientom, že sa vieme o seba starať, alebo že je to dôležité, že sa o seba staráme. Určite, určite. Aké to má možno
problémy, alebo aké sú s tým spojené dilemy. Tu jednu si spomenul, že vlastne není momentálne nejaký evidence, veľký dôkazy, že to automaticky koreluje s efektivitou terapeuta, ale možno sú ešte nejaké buď dilemy okolo tejto témy, alebo možno aj aké riziká má. O tom sa možno málo rozpráva, tak sa málo rozpráva o rizikách psychoterapie, ako negatívne efekty, tiež ma napadlo teraz Brno. Ale hej, že aké to má možno dilemy a rizika prípadne táto téma seba skúsenosti. Viac vecí ma napadlo, hej, počas toho, keď si hovoril teraz. Ešte čo sa týka tých ako keby pozitívnejších aspektov toho, teraz mi to vypadlo, tak začnem s negatívnymi. Dobre, Hej. povedz, Ešte sa vrátim, ešte pripomeň mi, že pozitívne. Hej. Dobre. Čo sa týka negatívnych, tak napríklad v našom kontexte, akože jednak, keď je to niečo, čo je povinné, už viem, čo som chcel, vrátim sa k tomu pozitívnemu. Vieš, že teraz sa robí dosť výskumov o tom, že či sú takzvaní ako keby majstri terapeuti alebo terapeutky, alebo v angličtine super shrinks, ako keby... Áno. Scott Miller a tá partia okolo tých deliberate A taký toto robia, ale aj iní sa robia výskumy. A globálne terapeuti sú viac menej podobne účinní, čo sa týka, keby sa monitorovali tvojich posledných 50 klientov, a keby sa meral pred a po efekt a nejaká 6-mesačná, 12-mesačná katamnéza na niekoľkých nástrojoch merania, keby sa robilo, tak ja neviem, 85-90% ľudí má zhruba, variuje to trošku, ale majú, že není ten rozdiel štatistický nejaký dramatický, hej, medzi väčšinou terapeutov. Ale potom máme tzv. Outliers, teda ľudí, ktorí sú, to je termín v štatistike outlier, aký by na kraji veľmi. Jasne. Máme na veľmi kraji, zlý a veľmi dobrý. Presne tak. A to sú z malé množstva, ale sú veľmi dobrí terapeuti, ktorí majú výrazne nadpriemerne lepšiu efektivitu, ale ich máličko. Nechcem si vymýšľať teraz čísla, ale je to malé číslo. Hej. Myslím si, že najlepšia štúdia na to je Saxon and Barkham sú autori a tí sledovali, myslím, že nejakých 120 alebo tak terapeutov. A nemáme tam si presne tie čísla, ale neboli veľké. Hej. Akože... Treba ich nájsť. A bežme za nimi. Sorry. Nechcem si vymýšľať úplne, ale dajme tomu, že okolo 5%, hej, ale nie je to veľké číslo. Ale aj tí, ktorých v priemere pacient sa nezlepší, hej, to tiež býva. Tiež takéto číslo zhruba. Ktorých priemerný pacient sa zhorší, alebo klient, hej, alebo rozumiem. Nie je nejaký, ale priemerný. Priemerný, rozumiem. Znamená, Že priemerný, že so všetkými. So všetkými, ktorých videli, tak ich priemer sa zhoršuje. Hej. No a keď zostaneme s tými lepšími, tak tie štúdie nie sú veľmi rozvinuté, že čo vlastne, potom sa niekedy, niektoré štúdie sa zameriajú na to, že chcú zistiť, že čím sú iní tí takíto super efektívni. A tých výskumov, ja sa tomu až tak nevenujem, tí autori sú Scovell, Jennings a si spomínal Tomáša Žiačka, myslím, že aj on prispel do nejakej knižky, kde sledovali takéto veci tých takýchto super úspešných terapeutov alebo majstrov terapeutov. Ale jedna z vecí, ktorú si pamätám z niektorých tých štúdií, je, že títo terapeuti sú veľmi zvedaví a curious v angličtine slovo a stále sa učia. A z toho môžeš nejak extrapolovať, že majú záujem aj mať záujem ako klienti. To znamená, že všetko chcú vedieť o tej terapii a chcú sa zlepšovať. A k tomu patrí aj mať zážitok to ako, ako ja narábam s vlastnou vulnerabilitou, ako ja interagujem s tou terapeutickou pomocou intervencií, ktorá ide. A to prispieva k tomu, že keď ja potom ju budem poskytovať. Vieš, že je to iný spôsob učenia, ale učenia, v ktorom som ja skutočný, hej, s mojimi zraniteľnosťami, s mojimi bolestiami, hej, a že som otvorený tomu, že si to zažiť. Hej, že to nie je opäť len kognitívne, že tam má tu experience, ten zážitok. Presne tak, takže to len nabok toho, že... Nie, to je veľmi... A zároveň teda hovoríš, že okrem iných vecí, tí super shrinks sú v tej zvedavosti vystavení aj hľadaniu seba. Alebo kto on je v tom, co.
Myslím si, hej, akože tie štúdie sú inak trošku robené, oni boli intervjuovaní tí, ktorých iní nominovali a tak, čo sa tej kvality tých majsterterapeutov, to neurobili v tej štúdii, ktorú som inú spomínal, ktorí našli tých super terapeutov, čiže trošku sú to nezávislé štúdie, ale zhruba to isté sa tým istým zaoberajú. No čiže to bolo ohľadom toho pozitívneho. Ohľadom toho negatívneho, keď je to mandatory, to znamená povinné, v angličtine mandatory slovo povinné, tak ľudia môžu byť v opozícii tomu. Nemusí to byť správne načasovanie. Hej? Hovorím, že Jasně. sú príliš mladí, treba zrieť, Jasně. veci sa ti Jasně. dejú. To znamená, že je iný mať ten zážitok. Na druhej strane, keď si vieš vo veľkej bolesti, alebo tak tiež nevyužiješ ten potenciál učenia, alebo nie až tak bezprostredne, lebo v prvom rade chceš si pomôcť. Čiže nie je to, vtedy je to skôr o pomoci, ako o tom, že z toho Z benefituješ. toho benefituješ učiaci sa. Čiže to je komplexné. Myslím si, že ten timing je komplexný a že aj úroveň distresu, v ktorom si, keď máš zážitok tej osobnej terapii. V našom kontexte ešte k tomu pribúda to, že pretože je to súčasťou vzdelávania, to napríklad si neuvedomujú, neviem, či si uvedomujú teda kontexty vzdelávania na Slovensku, alebo nebolo to tak pred 20 rokmi, keď som odchádzal, ale my máme treba z klauzulu, že keď oni si síce naši študenti môžu vybrať osobného terapeuta, individuálneho, ale terapeutka musia súhlasiť, že ak by mali obavy o to, že ich klientka môže byť poskytovateľom, takže budú nás informovať o tom. Samozrejme, že povedia to aj, akože to sa nevyužíva, ale je tam, pretože my to vyžadujeme, tak my máme väčšiu zodpovednosť. Ja neviem, si predstav, že by si mal niekoho v tréningu, ktorý je závislý na drogách. Hej, a v tej kontexte osobnej terapie ten terapeut na to príde, tak oni majú povinnosť informovať ten kurz. A oni si Rozumiem. myslia, akože všetky tie strany vedia o tom, že ak by Jasne. vyšlo, pretože je to súčasťou vzdelávacej aktivity a my za to máme jednoducho zodpovednosť, že my toho Jasne. študenta, študentku pošleme niekde na prax, Jasne. oni pracujú s vulnerabilnou populáciou a niečo v kontexte vzdelávania by vyskočilo, čo my by sme mali vedieť nejako a nevieme. Hej, treba. Jasne. Akože to sa nevyužíva, ale je tam to lebo sú ľudia, si, ako sú zodpovední. Stáva sa na Slovensku, že po istom čase výcviku je napríklad kolokvium, kde sa odporúča potom tomu frekventantovi ešte viac možno nahliadnúť na nejaký aspekt seba alebo. No, toto sa nerobí zas, to s nami nekomunikuje, tam je nezávislosť, hej, pretože to my nemôžeme do toho vstúpať. Čiže hoci je tam rozšírená zodpovednosť, čo je súčasťou vzdelávacej aktivity, že máme nejakú zodpovednosť, aby ak by niečo v tomto kontexte vyskočilo z hľadiska ochrany klientov, hej, Pacientom. verejnosti, tu máme rozšírenú zodpovednosť, ale študenti majú obrovské práva a zaslúženie na ochranu osobných údajov a podobne. Čiže my nemôžeme vedieť nič, čo sa týka tam, my nevieme nič takéto, čiže tam neexistuje, že by ja som mal duálny vzťah, že niečo viem osobne o tom Rozumiem. študentovi a to nejako zafarbuje moje hodnotenie. Rozumiem. Rozumiem. Neexistuje niečo také. Rozumiem. Rozumiem. My organizujeme aj skupinovú terapiu, ale tá je robená externými ľuďmi. A tam platí to isté, že je tam síce tá klauzula, keby to bolo, ale Ohrozujúca. hej, ale tá sa nevyužíva, ak tam fakt není ohrozujúce, že nikto nejak, my inak nič nevieme, ani neintegruje sa to do vzdelávacieho plánu. Hej. V kontexte supervízie v poriadku, hej, keď veci, ktoré sa týkajú aj osobných kvalít, sa objavia v kontexte supervízie alebo v kontexte assignment v angličtine v kontexte, ja neviem, jak sa to Podľa povie, toho, že v akom kontexte chceš to slovo kazuistika. použiť, ale Naši študenti robia kazuistiky a áno, rozumiem. kazuistika musí Dajme tomu, obsahovať že nahrávku. nejaké reflexy, skúšania cez nejakú nahrávku alebo cez nejakú kazuistiku. Hej, a tam je aj nahrávka, a kde musí ukázať svoju prácu, tak v tom kontexte ty vidíš, že keď teda niekto má predsudok voči niečomu, Jasne. alebo že má Tak to nejakú môžeš tej supervízii otvoriť. silnú osobnú, alebo aj pri hodnotení toho, hej, má silnú osobnú reakciu na niečo, hej, Jasne. je schopný reagovať. V tomto kontexte my môžeme osobné veci v kontexte poskytovania práce, ale nie v kontexte osobnej terapie. Osobne terapie, Sa jasne.
Tam musí byť totálne bezpečie a sloboda. Je tam Aha. jediná hranica, ktorú samozrejme, že ten terapeut by terapeutka najprv prebrali so študentom, nemôže len k nám ísť a musel by mať veľmi dobrý dôvod oznamovať, že keď je tam Ale nejaký. to riziko v tom, ak dobre chápem, je, že môže sa stať, že keď je človek v tej individuálnej alebo aj skupinovej seba skúsenosti a bude to prískoro, alebo nie je pripravený, alebo je preťažený naopak svojimi osobnými témami a nemôže z toho benefitovať až tak učiaco sa, že tie rizika sú, že vlastne nepôjde do toho potom naplno, hej? Že nevyužije ten potenciál. Či Dobre nevyužije chápem? ten vzdelávací potenciál. Áno, Môže nejak inak OK. využiť, v prípade, keď má OK. vážne problémy, tak využiť ten potenciál ako liečby, ale nie, nie, to, nie to už nie to zlé úplne, lebo nejakú, určite aj tá skúsenosť nejako z nej vieš extrapolovať a preniesť si do profesionálnej práce, ale. To druhé riziko si ešte spomenul tú motiváciu, že vlastne keď človek je v nejakom programe, ale nie je motivovaný pre tento typ zážitku alebo seba skúsenosti, tak vlastne z toho tiež nebude benefitovať. Ako sa hovorí, jak na vojne, odkrúti si to, hej? Tak to určite niekedy sa objavia ľudia s takýmto postojom, nevieš, či to je nejaká vnútorná ochrana alebo sú to preferencie, niekedy sú to preferencie alebo presvedčenia, hej, o tej role, či to je užitočné. Nie. Je to Alebo to ťažké. môže byť aj z prenosovo-protiprenosovej dynamiky, čo sa deje s tým. Niekedy to môže byť takéto, že akože sa nejak vieš, z nejakých seba ochranných dôvodov človek vyhýba alebo tak, ale niekedy to môže byť o legitímnych preferenciách, hej, keď niekto je viac orientovaný, ja neviem, používať kognitívno-behaviorálne techniky alebo pracovať kognitívno-behaviorálne a teraz ešte aj ten Niekto ho tam molestuje. ale nie, ale ten prístup aj teda hovorí, že nie je to zlé mať zážitok, ale nie je to nevyhnutné, alebo čo, tak je to aj otázka presvedčenia, či Jasno, dôležité alebo nie. rozumiem, rozumiem. A ešte by som povedal ďalšiu vec v tom kontexte takých hraníc alebo duálnych vzťahov, že v našom kontexte sa objavuje, čo som nezažil na Slovensku napríklad, ale myslím si, že tým, že je to zaujímavé, že či to je tým, že spoločnosť je viac individualistická, ľudia majú tuto mnohý problém s tým, že treba spolužiaci majú. Pre nich to není priateľné, hej? Pre nich by bolo priateľné s inými ľuďmi, skupine, teraz hovorím o skupinom záujme, Jasné, jasné. ale oni vnímajú spolužiakov ako kolegov profesionálnych a vnímajú to ako duálny vzťah. Jasné. Je ako keby ty si bol, robil si na ministerstve sociálnych vecí alebo Áno. kde si niekedy sedela a robil by si skupinovú terapiu s svojim šéfom a pod šéfom, Áno, áno. kolega, vieš. Čiže Áno, rozumiem, rozumiem, toto sa rozumiem. objavuje ako téma tiež, že sa necítia, že tam sú dostatočné hranice, že je tam dostatočné bezpečie. No, lebo aj nie sú. Lebo aj nie sú. Napríklad my, keď robíme tie tréningy, tie sú mimo univerzitného vzdelávania, to v tej treba z EFT, to sú už pre vzdelaných ľudí, robíme to ako kontinuálne vzdelávanie. Hej? Tak tam samozrejme sa snažíme, aby ľudia sa cítili OK, keď si vyberú malú skupinku, aby s najbližšími kolegami a podobne. Ale v tej kontexte tej univerzity, keď my to máme ako požiadavku, musí minimálne 40 hodín, to je skupinového zážitku. My organizujeme asi 50 hodín pre nich, ale tam to býva téma, že to vadí ľuďom a ak to veľmi vadí, tak sme schopní facilitovať, že môžu si to nahradiť v nejakej inej skupine. Hey. Áno, áno, viem si predstaviť, že duálne vzťahy v skupine, presne tak ako v individuálnej seba skúsenosti, ak je nebude duálny vzťah, ale teda, čo je nepredstaviteľné, ale v tej skupine medzi spolužiakmi môžu byť duálne vzťahy. A rozumiem, že sa samých seba chápu ako kolegov, spolužiakov a tým pádom vlastne, že som s kolegom z jedného neviem čoho napríklad. To je zaujímavé, že to sa nikdy neobjavilo ako téma, keď Na Slovensku. ako ja som robil tréning v 90. rokoch, hej. Už je to teraz. Nie. Nie je to také živé tu v tomto, takýto typ reflexie, lebo
alebo osobne. Skôr idem s kolegom, ale pritom to je zaujímavé, lebo sú tam témy rivality a všeličoho možného, a keď sa poznáme odinakiaľ a sme na nejakom jednom výcviku. Viem, A je že... aj téma podľa mňa to, že potom budeme v tej, vieš, pracovnej oblasti najbližších 30 rokov alebo čo, Jasne. jak ja mám mať dôveru, vieš, Jasne. bol terapeutický zážitok, Jasne. nebude nejak ovplyvňovať naše vzťahy do budúcna, alebo že ty niečo intimné vieš o mne, alebo ja neviem. Áno, áno, Podľa áno, mňa. áno, áno. Zaujímavé. Hej, zaujímavé, že väčšinou ľudia chodia kamaráti. Dobre, však do výcviku sú ľudia aj vyberaní, ale niekedy sa stáva, že idú práve kamaráti. Poďme spolu, alebo sme kamaráti. Tu to je presný opak, že aha, máme duálny vzťah, tak poďme na jeden výcvik. Ale je ešte niečo, čo ťa napadá, buď ako riziko, alebo mám jednu otázku možno, ak chceš aj k tomu riziku. A tá moja ďalšia otázka je, čo si to vlastne vyžaduje od tých ľudí, ktorí sprevádzajú seba skúsenosťou? Že tu sa volajú cviční alebo výcvikoví terapeuti, alebo ja neviem, layer terapeuti, keď to tak zoberieš. Akože ja viem, akože ja nerobím cvičné terapie ani nič také, ako som v historicky mal zážitok ešte na Slovensku, ale tuto nerobím v takomto kontexte a určite je to viac náročné s profesionálom. Ja teda nerobím so študentmi, ale niekedy mám klientov, ktorí sú tiež sami terapeuti, ako z vlastných dôvodov, nie zo vzdelávacích, že Jasne. a viem, že vždycky, keď robíš s niekým, ktorý je v odbore, akým, tak je to viac náročné aj pre toho terapeuta. Teda pre mňa v tomto kontexte je to náročnejšie. To viem, že je to taká väčšia výzva. A asi v tom, že som viac si vedomý toho, že aj ja som hodnotený nejako, hej, ako profesionálne. Jasne. Alebo kvalitne, alebo či viem pomôcť, hej, že sa uľaví Áno, človeku. vlastná zraniteľnosť, rôznorodá, narcistická, alebo aj tá istota tej kompetencie, hej. Čiže to a potom ešte som rozmýšľal, že určite v kontexte a hlavne rôznych hodín a podobne, a tu zase by som to tu vnímal ako pohľad, vieš, že taký, a to keď sme hovorili pri tých rizikách, že to môže byť tak vnímané a hlavne pre mladšiu generáciu to môže byť vnímané tak, že to je akéby, vieš, nejaká pyramidová hra alebo Áno, multilevel, neviem, jak sa to hovorí, marketing, hej, a áno. že tie hodiny, a hlavne preto, že sú, pochádzajú z tradície, hej, že čo je dostatočné dĺžka terapie, tak som bol v Nemecku teraz, hej, akože nepamätám si presné čísla, ale keď sa s Nemcami rozprávaš, som robil tam tréning, vieš, a v Nemecku sú uznané, akože na poisťovňu preplácané len nejaké formy psychodynamickej terapie, KBT a Systemika, hej. klinická terapia, hej. A KBT má normálny limit je, neviem, niekde 80 stretnutí, alebo tak, hej, pre KBT. Ako všetky výskumy KBT, čo sa robia, akože možno s výnimkou poruch osobnosti, ale pre depresie a podobne, úzkostné poruchy, sú do 20 stretnutí, hej, tie výskumy. Ale v Nemecku ich robia 80 stretnutí. Je krajina terapeuticky zasnúbená, hej. Ale prečo? Prečo? Pretože tam história psychodynamická a psychodynamická minimálna, normálna dávka psychotické terapie je nejakých 120 alebo neviem koľko. Jasné, jasné. Neviem presne tie čísla, ale sú v Tak tých. v Nemecku preplácajú a revízne základy kontrolujú aj psychoanalýzu. No ale 120 je normálne, alebo tak, a potom to môže byť predĺžené samozrejme, ale 120 je také, že nikto sa ani nepozastaví na tým. Jasné, A je vtipné, lebo vo verejnom zdravotníctve v írskom kontexte sa poskytuje v primárnej starostlivosti. Majú taký program, kde sa poskytuje psychoterapia aj 12 stretnutí. Hej? Akože môže ich byť predĺžené, ak tam je nejaký dôvod, môže byť predĺžené. A v kontexte student counseling kontexte je to 8 stretnutí, hej? Ale 12 vo verejnom zdravotníctve írskom je program. V Británii to je najväčší program vo verejnom zdravotníctve, ten Improved Access to Psychological Therapies. Neviem, koľko sú tam limity. Možno, že sú, lebo oni majú viac, že je to založené na dôkazoch. Tak predpokladám, že to môže byť do tých 20 stretnutí, lebo väčšina výskumov sa robí v tomto kontexte. Do 20 stretnutí.
Akože to je aj kvôli pragmatickým dôvodom, hej, že prečo do 20. Tá Pretože... asociácia je vlastne, že u nás sa vytvárajú štruktúry, ktoré môžu viesť k tej pyramidovej hre, kde sú tie povinné hodiny, ktoré sú dané, dajme tomu, tradíciou, alebo Európska asociácia pre psychoterapiu tiež vlastne stavia na nejakej tradícii, aj pokiaľ ide o nejaké... Akože rozumiem, že to je komplikovaná otázka, pretože len som to dokončím s tým Nemeckom, lebo Jasné. som tu bol na nejakej konferencii alebo niečo veľa rokov dozadu, asi 10 rokov dozadu a boli tam nejakí kolegovia z Nemecka a tuto nejakí írski kolegovia prezentovali nejaký program a prezentovali to s 12 stretnutiami, vieš, akože, že vo verejnom zdravotníctve a niekto z tých nemeckých kolegov sa ozval akože v dobrom a chcel, aby mu to vysvetlili, že čo ty myslíš, že prečo to volajú psychoterapia, že 12 stretnutí. Myslím, že sa pýtali, že myslíte assessment, hej, akože len vyšetrenie. Oni, nie, nie, že myslíme, a oni, že... No, akože to sú kontexty. Druhá vec, čo by som povedal, je, že samozrejme, že máš iný zážitok, keď je terapia dlhodobá a keď nie je dlhodobá, hej. Takže to je ťažké, že je to aj tradíciou, ale není to aj tradíciou, hej. Že mnohé z tých fenoménov psychodynamických, hej, že prenosu a podobne, tak samozrejme, keď s niekým máš krátky vzťah, tak niektoré vzťahové veci sa neudejú, ktoré sa udejú, keď sa vidíte 3 roky. Absolutne, absolutne. Čiže nechcem to tak hovoriť. Ja hovorím, že o tej perspektíve mladej generácie, nechcem to hovoriť, že to tak je, alebo tak, ale ja rozumiem tomu, aké by... takým otázkam, hej, alebo tomu pocitu, hlavne keď to je finančne náročné, hej, že to nejak nepovzbudzuje a mať, poskytnúť zdôvodnenie toho dostatočné a ako je to zdôvodnené z hľadiska, v angličtine, sorry, mi nabiehajú slova learning outcome z toho vzdelávania, Rozumiem. z hľadiska... Vystupov z toho vzdelávania. Hej, ale learning outcomes, to znamená výstupov vzdelávania. Cieľov. To asi výstupov vzdelávania. Hej, z hľadiska toho, čo chce, Áno. aby ten graduantka, terapeut, budúci terapeutka, aby, že čo majú Tak, vedieť, aké to je. áno, aký A zmysel to má vlastne z teraz si pohľadu toho, predstav, čo že on ty robí. musíš zdôvodniť, že prečo 100 hodín individuálnej terapie naplní ktorú z týchto Hej, kompetencií. no ja A absolútne rozumiem tomu, že kedy ty to robíš... bolo 98 hodín, alebo Hej, 96, alebo rozumiem. 94, alebo 92, alebo 88, alebo 86, alebo 84, bola by tá kompetencia naplnená, alebo nie. A to je Hej. otázka, ktorá je bottom line otázka, hej. To Jasne. je, musíš vedieť zdôvodniť. Keď Jasne. ja Rozumiem. teraz sa podívam tuto v írskom kontexte na vytváraní štandardov z hľadiska regulácie, akéby regulácie poskytovania psychologickej činnosti, že čo má graduantka splňať. Tam potom, keď robíš tú akreditáciu, tak musíš ukázať, že čo z toho ako prispieva k tomu, čo majú splňať. Jasné, jasné. Rozumiem a zároveň chcem len podčiarknúť to, že teda tá moja psychodynamická tradícia je úplne jasné, že proste niečo sa deje v 5. hodine, niečo sa deje v 20. hodine, niečo sa deje pri pacientoch, kde je to indikované a kde je to potrebné pri napríklad témach vzťahovej väzby v 60. hodine. Hej? Že je možné, že keby hovorili psychoanalytickí kolegovia, tak by vedeli pravdepodobne, možno naozaj nielen cez tradíciu, ale ukázať v zážitku, v prežívaní, možno výskumne, neviem, ale stálo by to za to, že prečo je 350. hodina vlastne relevantná z hľadiska napríklad toho, čo psychoanalýza môže priniesť a dajme tomu aj cvičná terapia, keď sme v tomto pre toho frekventanta takéhoto Určite. programu. A myslím si, že tie štandardy, ktoré sú ak EAP štandardy a podobne, sa snažia byť nejakým kompromisom medzi Hey. rôznymi teoretickými prístupmi a potom vyzerajú tak arbitrárne, že prečo Hej, máme toľko. Hej? hej, hej, Ja si myslím, že samozrejme, ja som bol teraz v nejakom projekte takom pre... dokonca mal funding z Európskej komisie, Erasmus nejaký funding mal.
s kolegami z Portugalska, Španielska, Británie a teda Škótska konkrétne a Nemecka. A robili sme to, bolo v kontexte EFT, štandardy pre supervízorov a pre trénerov v tých prístup, v tom EFT prístupe. Ale súčasťou toho bolo aj vytvorenie štandardov pre teda graduantov toho vzdelávania a nejakých štandardov vzdelávania ako takých. A seba skúsenosť tam bola tiež otázkou, hej, že ktoré kompetencie chceš rozvinúť seba skúsenosťou a aká forma tá seba skúsenosť, akú formu by mala mať a koľko teda aj Jasne. hodín a podobne. Ale to bolo veľmi špecifické z pohľadu konkrétneho prístupu, Jasne. kde ty sa snažíš zdôvodniť aj na základe evidencie alebo rozumnej reflexie alebo konsenzuálnej reflexie, pretože to bolo na širokú konzultáciu tiež rozpísané, že je to nevyhnutná súčasť a k čomu prispieva z hľadiska tých kompetencií. A z hľadiska tých learning outcomes potom Presne vlastne. tak, presne tak, ale to bolo veľmi teoreticky, čiže tam nie sú arbitrárne, že 50 hodín, 100 hodín. Jasné, jasné, jasné. Ale je to ako keby reflektovane premyšľané, že čo by mohlo alebo malo byť zase oslovené a zažité. No, akože samozrejme, keď poskytovanie psychoanalýzy je, že 400 hodín je bežná psychoanalýza, poskytovanie, tak rozumiem tomu predpokladu, že aj ty ako budúci psychoanalytik by si mohol mať ten zážitok, Hej. ako vyzerá tá 350. Hej. hodina, Hej. alebo štvrtý rok tvojej terapie, alebo keď je to Hej. 4 krát v týždni, keď to ideš poskytovať. Čiže Hej, je to hej. teoreticky ako kompatibilné s tým modelom toho, ako No. pracuje terapeuticky, hej. Hej. Čiže to teoreticky zdôvodnená seba skúsenosť, nielen teoreticky, ale aj podložená, ak máme nejaké empirické poznatky, keď je akéby závislá od modelu alebo situovaná v kontexte konkrétneho modelu, tak tam sa možno, že viac dá zdôvodniť aj dlhšie. A forma treba z tej skúsenosti, ktorá Jasne, by bola jasne. správna alebo optimálna. Nie, predaný spôsob práce. Presne tak, len pre ten model Nie. konkrétny. Lebo Lebo to... tiež to môže byť argumentované cez tie výstupy, aký by mohol byť ten terapeut, aj keď asi už nie sme naivní, že bude vyliečený, keď to Aj teda to, zaujíma. no, presne tak, hej, to, čo som hovoril na začiatku, hej, že to si myslím, že nič sa neudeje, ale rozumieš, keď ja idem, som trénovaný v poskytovaní toho Unified Protocol, to unifikovaný protokol, to je transdiagnostická forma KBT, jeden z prístupov transdiagnostických, momentálne jeden z najpopulárnejších na svete, najviac rastúcich, hej. A mám v tom tréning, aj som bol supervidovaný v tom, ale nepotrebujem, vieš, keď tam viac menej postupuješ podľa manuálu, ktorý robí, že na prvom stretnutí robíš to, na druhom to a až do 20 stretnutí a tam to končí, alebo môžeš mať nejaké booster sessions potom a máš, volá sa to client workbook, teda ten... Tak tam nepotrebuješ seba skúsenosť. Tam nemusím chodiť, nie že nepotrebujem seba skúsenosť, ale nemusím chodiť 400 hodín Do do psychoanalýzy. analýzy, aby som to vedel urobiť. Jasne, Rozumiem. absolútne rozumiem. Rozumiem. Tam môžem si zažiť niektoré tie moduly Hej, na sebe hej. a to mi pomôže k tomu, aby som tie Hej. moduly, ktoré budem robiť, Lepšie uchopil, ale áno. ale nemusím chodiť 400 hodín do psychoanalýzy na to. Dobre, zbehlo to, ten náš čas, tak Ja som to varoval. Ja sa nemôžem nič spýtať, vieš. ja si myslím, že to bolo všetko veľmi zaujímavé. Je niečo, čo by si dodal na záver? Ani nie, akože je to zaujímavé, lebo ja sa týmto nezaoberám veľmi, vieš, Áno, o čom sme sa dneska bavili, áno. čiže si ma prinútil sa No, zamyslieť. na to, že sa o tom nezaoberáš, si o tom hovoril aj fundovanie, aj do hĺbky. Tak akože ja sa venujem vzdelávaniu psychoterapii a vzdelávaniu teda v poradenskej psychológii, čiže je to súčasťou mojej práce a nie je to moja oblasť nejaká špecifická. Jasné, jasné, Takže jasné. bolo to zaujímavé aj pre mňa, vieš, sa zamyslieť, si ma prinútil sa zamyslieť. Ja si myslím, že je dôležité vôbec o témach, keď už sa niečo robí, tak to naozaj kriticky reflektovať. A to sa mi zdá, že sa nám podarilo v tom čase, čo sme tu teraz mali. No a to som ti aj hovoril, keď sme sa stretli na Slovensku, že to je výborné, hej, čo robíš, čo robíte aj s Ivanom a s ďalšími kolegami, rozumiem, hej, tak
keby ste to pretavili do nejakých foriem publikácie alebo knižky alebo tak, tak by to bolo zaujímavé. Akože samozrejme sa dá to aj pozrieť na tom videu, ale v tých knihách by ste to mohli Zeditovať. presne tak urobiť veľmi succinct, neviem zase to slovo po slovensky, výstižné a krátke a kondenzované. Kondenzované asi tiež nie je slovenské slovo. No, určite to je, my máme aj kondenzované mlieko, máme ho radi. No. Dobre, vďaka za aj ocenenie a aj za teda hlavne tvoj čas, ktorý si teraz tu venoval. A, no, môžeme o tom popremýšľať, len to je, vieš, to je ten čas nenatiahneš. Takže aspoň takto pre túto chvíľu ti ďakujem, že si tu s nami bol a možno raz budeš v takomto rozhovore na papieri. A ja ďakujem. Tak ja to takto zastavím. Zastavím. Zastav sa.